Šoko, ty zase ješ? A to je dnes môj prvý príkrm. Prvý? Prvý príkrm o 11. O 11. som dnes ešte nejedol. Jaj. A predtým? No, predtým som mal prvý príkrm o 7. A potom prvý príkrm o 9. Ja sa tak vlastne príkrmujem celý deň. Jasné. A to odkedy tak ješ? No, asi od pol roka, ale nepamätám si presne. A pamätáš si, že čo si také prvé jedol? Alebo gombík, lepidlo, omietka a škvára. Ňam, ňam. Samé dobrotinky, čo? A taká mrkvička a jablčko? Nič? To je také príliš bežné menu. Spýtajme sa pána doktora, čo a odkedy majú babetka tapať. Prvé príkrmy by sme mali zavádzať počas dojčenia, ktoré by malo byť aspoň 6 mesiacov. To je taký ideál, ak by sme vedeli dosiahnuť. A určite by sme ich nemali zavádzať pred 4. mesiacom života, ale to ochutnávanie rôznych bežných našich potravín by sme tiež nemali odkladať neskôr ako na ten 26. týždeň. To znamená, do toho 7. mesiaca by to dieťa malo vyskúšať tie základné chute a potraviny. A samozrejme, určite by to malo byť vždy aj v závislosti od toho, ako je dieťa zrelé. To znamená, či vie sedieť, či už si vie uchopiť veci a podobne, pretože ono by sa malo naučiť jesť aj samostatne. To znamená aj lyžičku postupne chytiť, aj mliaskať, aj niečo požuť. To znamená, prvú stravu po tej mliečnej mu väčšinou dávame kašovitu, ale ani pri tom by sme nemali ostávať veľmi dlho, pretože približne po tom 10. mesiaci je ideálne, ak tá strava je už trošku hrudkovitá, aby dieťa cítilo aj reflexne, že musí žuvať. To je dôležité aj pre stavbu jeho sánky a potom pre rozprávanie do budúcnosti a tak ďalej. Keby sme dospeli, napríklad šli teraz do Číny a zrazu by sme mali jesť čínske jedlo, tiež by nám asi hneď nechutilo a mali by sme možno rôzne obťaže. Z toho treba vychádzať aj u tých našich malých detí a postupne im zavádzať do stravy vždycky nové prídavky, nové chute a niekedy samozrejme, že to tie deti odmietnú. Byť trpezliví a ponúkať im to niekoľkokrát aj 10 krát za sebou. V tom druhom polroku života nastupuje najmä vývoj našich orgánov a toto už zabezpečuje trošku iné zloženie stravy, ktoré by malo zabezpečiť práve túto vývojovú funkciu detského organizmu. Neexistuje jeden špeciálny recept, že dnes toto, zajtra toto a v 7. mesiaci inú potravinu. Treba nechať ochutnávať, testovať, mixovať a dávať mu aj podľa jeho chuti a najmä opakovať to, tak aby si zvykol na našu stravu, lebo vlastne tu bude jesť potom celý život, nebude na materskom mliečku. Tak zase sme sa niečo nové dozvedeli, čo povieš, Šoko? Ak chcete vedieť viac, kliknite na www.1000dní.sk.